Takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa z Minecraft, to je už 6. video z môjho kanálu. No a poukazujeme si to tu, lebo sa to zmenilo veľa. Čiže mám tu prasiatka, tam budú ovečky, krávy, no potom mám nový krompáč, tento, všetko mám nové, lebo ako vždy Genius Kirtapček musel skočiť do lávy. No, melóny rýchlo rastú, už vidím. Taká veľká záhradka, ale no, nebudem stíhať to jesť. Tak ešte tu dám jedno potom. Dobre, tu som postavil mlyn. Tu je vyberanie daní, tu budú takéto domčeky. Tu budú akože trhy, že tu bude osadník, prídem k nemu a niečo si kúpim, napríklad mäso alebo niečo také. Našiel som ďalšiu dedinu a v nej ešte bola lepšia dedina ako táto a na púšti bola to obrovská dedina, dvojdedina spojená. V druhej som našiel asi, neviem, asi 4 diamanty, tak asi. Jednej a druhej som našiel železo a podobné veci. A hneď v ich dedine bolo v dome, mali ste takto dom a tu hneď pyramída v dom. Čiže zle sa opa. Dobre. Saplínček. Tak a keď už som tu, chcem pozdraviť mojich verných fanúšikov Paceyho a ten druhý je nemenovaný. Tak no a našiel som aj toto. Ako si môžete už všimnúť, čo je to, čo je toto, čo je toto. Je to portál. Čo som bol prekvapený, že som ho našiel. Našiel som ho iba teraz druhý raz v živote. Ešte sa mi to nikdy nestalo, že by som našiel dobre, nevedomú. Tamto nezmenilo sa nič, iba tá dedina, teraz pracujem na tej dedine. Chcem čím skôr doniesť villagerov. Dnešné video možno bude krátšie, neviem. Našiel som dosť vlny a už tamto by som chcel konečne dostávať, niekto už mám skérku. Toto by som chcel vylepšiť. Ja to mám toľko roboty pre Boha. Ale, počkajte. Urobím to následovne takto. Urobíme si to tu. Tak. Neviete, čo robím. Ale časom prídete. No, doberme si tabuľku. Dochádza drevo. Dobre, to by stačilo. No a ideme urobiť si, už ako môžete vidieť, tabuľky. A už neviem, máme ich dosť. Výborne. No, až dosť. No, to ešte nám bude trvať dosť. No a tu napíšeme počkajte. Opraviť väžu.
Opa. Toto není dobre. Ideme si to tam. Opraviť väžu. Prečo to tak limituje? No ty bože. A to teraz nasralo. Lebo chcel som to mať pekné, a nemôžem mať to pekné. Tak ako chceš, takže na veže. Opraviť väžu. Postavať dedinu doviesť osadníkov musíme sa doviesť osadníkov. Dobre, ďalej. Postaviť múr opraviť veže postaviť čo to kráľov palác postaviť palác, potom čo ja viem ešte čo by sme ešte mohli urobiť? Postaviť prístav postaviť prístav. Potom záhradky pre osadníkov. Dobre, keď ma ešte čo napadne, dopíšeme to. A nie, prší. Dobre, takže ja by som sa chcel s vami rozlúčiť. Dávajte lajky, odbery, bez lajkov, prosím. No a na budúcom dieli budeme stavať tie domy tu. Za ten čas možno ešte stihnem zničiť toto tu a zarovnať to. Dobre. Takže neviem ešte čo dodať. Strieľa to tu. Dobre, tak. Čaute.